pravdu. To bolo vlastne už druhé pozvanie, ale nie preto, že by som nechcela prísť, len som sa na to necítila, vzhľadom na to, že túto show pozerávam a viem, že pán Kraus si sem pozýva naozaj veľkých ľudí a mám pocit, že ešte som tam nedorastla, takže a preto tu dnes sedím, takže sa veľmi teším, že mám tú možnosť prísť. Vôbec, absolútne. Podľa mňa bude spontánny asi ako celé jeho moderovanie a verím, že to ustojíme. Asi ani nie. Nech povie sám, že čo uzná za vhodné, ale ja na prvom stretnutí tak nevyzvedám. Aspoň nie tak veľa ako on. Veľmi dobre. Trému. Akože je to... Podľa mňa to bude taký priateľský rozhovor, aspoň budem tomu veriť, že to bude takto nejako, takže predtým ani trému nemám. Skôr mám trému z vecí, ktoré som nikdy nerobila, ale rada spoznávam nových, zaujímavých, milých, inšpiratívnych ľudí a pána Krauza takto vnímam, takže ja sa na ten rozhovor docela teším.